Odídu a tvária sa, že sa to nikdy nestalo. Vrátia sa a predstierajú, že nikdy neodišli. Milovať ťa bolo ako dýchať, no ten dých sa vytrácal ešte skôr, ako mi stihol naplniť plúca. Zobudila som sa s presvedčením, že som to zvládla. Že dnes nebudem musieť trénovať. No myslieť si, že hojenie rán je také jednoduché, bolo naozaj naivné. Keď nemáš konečný bod, cieľovú čiaru, hojenie je každodennou drinou. To, ako veľa alebo ako málo oblečenia má na sebe, nemá nič s tým, aká je slobodná. Všímam si všetko, čo nemám a nakoniec sa rozhodnem, že je to krásne.
Moje oči vidia zrkadlo. V každom reflexnom povrchu, okolo ktorého prejdú, hľadajú niečo krásne, čo by na ne pozrelo späť. Moje uši poľujú po lichôtkách a chvále. Je úplne jedno, v akej diálke hľadajú. Nestačí to. Som ochotná zaplatiť akúkoľvek cenu za krásu, po ktorej sa všetci obzrú. V každej chvíli, vo dne, v noci. Pozri sa na svoje telo. Zašepkaj. Neexistuje krajší domov, akým si ty. Povedz im, že som bola tým najhrejvejším miestom, aké si poznal. A ty si ma premenil na ľad. Časti môjho tela dodnes bolia, odkedy sa ich prvý raz niekto dotkol. Ak sa chceš vyliečiť, musíš sa dostať ku koreňom rany a celú až nahor ju vyboskávať. Už nezostalo nič, prečo sa treba strachovať. Slnko a jeho kvety sú tu. Aj keď vedia, že tu nie sú nadlho, vždy sa rozhodnú žiť svoje životy najsvetlejšie, ako sa dá.
Včely prišli po med. Kvety sa chichúňali, vyzliekli sa, aby si ho mohli vziať. Slnko sa usmialo. Znovu zrodenie.